Dominik Toretto. Zabiják. Nepoznáš ma. Kvôli pomste. Ale čo skoro ma spoznáš. Zemi! Zaútočil na ich slabé miesto. Descartes Show. Zabijak britských zvláštnych jednotiek. Ak ho chcú zastaviť, lovia nás. Musia vymyslieť. Myslím si, že viete, čo urobím. Dokonale šialený plán. Toto, priateľa, sa zdá byť ten najsprostejší nápad, aký som kedy v živote počul. Dobre, poďme na to. Film týždňa Rýchlo a zbesilo 7 v utorok o 20:35 na Jojke.